celé to bolo dnes o tom, že nám jebe. Ako ľuďom, hej? Jebe. O tom som rozprával, že nám jebe. Ale nedostal som sa k tomu, že prečo vlastne nám všetkým jebe. A ja viem, prečo nám všetkým jebe. Lebo nás ojebujú od roku 0. Človek sa narodí, od prvej chvíle, kedy sa nadýchne, žije v ojebe. Teraz sa spýtajte, v akom ojebe ja som žil? Veď ja som nežil v žiadnom ojebe. Ja som žil v usporiadanom rodinnom živote. Mal som mamku, ocka, oni mali prácu, jeden súrodenec, dom, auto. Škôlka, škola, všetko v pohode. Nie. Ojebovali nás. Lebo vraveli, že darčeky nosí Ježiško. Je tu niekto, komu rodičia nehovorili, že Ježiško donesol darčeky? V iných západných kultúrach to bol nejaký Santa Claus, hej? Bol to starý dedo na saniach, ktorý žil tak kde na severnom pole. Tam mal svoju fabriku, kde škriatkovia vyrábali hračky a už vedeli, čo každému dať, hej? Niekto chcel rotačný vaginomet, škriatkovia sa pustili do práce. A prišiel Santa na saniach a celé to dávalo nejaký zmysel vyjebaný, hej? Bol Rudolf, ktorý viedol to stádo, bol tam do piči Dedo Mráz na svojich biturbosaniach. Čakaj, netlieskaj, neprerušuj ma. Bol tam dedo na svojich biturbosaniach s masážnou sedačkou a proste roznášal tie rotačné vaginomety, kde to trebalo. Do Afriky, hej, a tak. My sme ale mali Ježiška. Semráka, vychudnutého, rozparané ruky, nohy od klincov, rebro, 150-kilový kríž a ostnatá korunka na hlave, zakrvavený celý. To je človek, ktorý nám nosil darčeky. Chcem vedieť. Nič iné nechcem, iba vedieť. Skade tento vychrtnutý, rozbitý človek mal všetky tie darčeky pre nás. Že ten kríž vláčil. A kde? V tom kríži mal darčeky, či kde? Lebo Santa Claus a Deda Mráz si videli, hej, s batohom. Ale Ježiš ale s tým krížom. A ja som nikdy kríž nedostal na Vianoce. A ďalšia vec, čo ma jebe, keď sme pri tom. Tá náboženská symbolika, hej, na každom kostole je kríž, všade sú kríže, ľudia nosia kríže na krkoch. Všade sú kríže, hej, kríže. Katolícka cirkev, krížky. Hej, koľko ináč tu je ľudí, ktorých toto pohoršuje? Dajte hore nejaký úd. Dyk 2. OK, 3. Tak zajtra treba ísť na spoveď a povedať pánu farárovi: Otče, zrešila som. Dovolila som, aby sa mi do ucha dostalo slovo. Davidovo? No to je jedno. Proste, čo chcem povedať, je, že som zabudol, čo chcem povedať a hneď si na to spomeniem. Že vlastne všetci majú všade kríže, hej? Aj to. Ty máš kríž? Nemáš. No, všade sú kríže. Vy si myslíte naozaj, že keď Ježiš príde naspäť, hej, lebo má prísť naspäť, aby nás všetkých spasil opäť raz, jak to už robil raz, že on chce vidieť skurvený kríž? Ktorý musel vláčiť do piči cez celý Madagaskar až do Talianska? Nechce. Prečo? To je podiev, chápeš, robia si piče z neho. A celé je to pičovina, poďme si na rovinu. Predstavte si, že prídete do spovedelnice, na spoveď, hej, do tej budky sa zavriete telefónnej, kde tam je jeden duchovný otec, 100 €, ktorý má vzadu S-klasu zaparkovanú a čaká na to, kedy môže ísť do bordelu, aby mu to nejaká vyhonila. A vy prijete a poviete mu: Otče, musím sa vám s niečím zdôveriť. Nech sa páči, synu, Boh je na tvojej strane.
Otče, keď som palcoval svoju sestru, našiel som v jej piči otcov svadobný prsteň. Čo mám robiť? Farárovi v tej chvíli stojí. V tej chvíli príde sestra chrásta, stará kurva. Jak môžeš povedať na sestru, že je kurva? No bohužiaľ, ak tu máte sestru, ktorá by vyfajčila aj žltú farbu z banána, tak je to... tak je to kurva. No a tak to je jednoducho, ľuďom jebe. Jebe všetkým, jebe mne, jebe vám. A ja to asi ukončím dnes. Ak sa vám páčilo to, čo som dnes robil, tak to povedzte ďalším. Sa vás pýtajú, čo robil Tenko za Bobkou. A on poviete, vieš čo? Ja neviem. Ale smiala som sa. Smial som sa, viete, neviem. Rozprával nejaké veci, smiala som. Tak to povedzte ostatným, ukážte na Facebooku, si ma pridajte a príďte na budúce. Ďakujem pekne.